prinášame vám ďalšie vydanie televízneho magazínu Divadlo, v ktorom opäť po dvoch týždňoch nazrieme do diania v Štátnom divadle Košice. Dnes uvidíte premiéra z Hitlerovej kuchyne. Prichádza záletná Manon. Mesiac knihy a divadelná kvapka krvi. Aktuality. Úspešnú premiéru má za sebou kabaretné predstavenie Arnošta Goldflama Doma u Hitlerovcov Historky z kuchyne. V piatok 20. februára diváci prvýkrát nazreli do kuchyne Hitlerovcov, aby sa dozvedeli odpovede na otázky, či za druhú svetovú vojnu môže prijímacia komisia Akadémie umení vo Viedni, alebo či sa Hitler so Stalinom stretli na Košickej stanici. Pripomenutie tragických udalostí síce bolo plné irónie a ostrého humoru, ale nútilo aj k zamysleniu. Myslím si, že už príodvážny bol Arnoš Goldflam, ktorý priniesol práve takéto spracovanie témy, ktorá sa dotýka nebláhej histórie minulého storočia, ale v tomto roku si pripomíname práve koniec druhej svetovej vojny a ten predpokladám, že bol veselý a radostný. Možno, že toto veselšie, povedzme ironické, satirické, humoristické spracovanie, niekedy veľmi ostrý humor, ktorý sa objavuje v tejto našej hre, je na jednej strane odvážne, ale na druhej strane si myslím, že humor a vtip lieči a že možno, že pomôžeme vyliečiť aj mnohé úvahy o podobných chorých plánoch, ktoré sa možno objavujú aj v súčasnosti. Čiže pripomínam si 70. výročie konca druhej svetovej vojny práve inscenáciou Arnošta Goldflama Historky z kuchyne alebo Doma u Hitlerovcov. Verím, že sa to divákom bude páčiť. Dnešní diváci ukázali, že sa vedia aj takýmto spôsobom pozrieť na históriu s istým pocitom odstupu, možno s istým pocitom oslobodenia sa a verím, že aj iní diváci takto budú chodiť na toto predstavenie a budú na jednej strane poznávať históriu a na druhej strane sa oslobodzovať a možno aj odsudzovať takéto niečo. Katica, katica, kalboj vagón. Do žetmi a videli, kogo to zria, kalendár zakroje tretot list. Kto by pri kľúčenia zvýši prúzia, ej pridávka chodu mašinist. No tak myslím si, že táto téma je, keďže už istý čas ubehol a ľudia vedia, o čom to v skutočnosti bolo. Myslím si, že je to jedna z dôležitých ciest, ako sa s týmto si to pripomenúť a vyrovnať sa s tým a presne, že ten humor, čo už človeku ostáva, lebo človek bez humoru nemôže ísť ďalej. A celkovo by som povedal, že táto inscenácia bola kvalitná. Naozaj ten text bol výborný a herci odvedli naozaj veľmi poctivú prácu. A bolo vidno, že aj pani režisérka si vedela, že čo chce urobiť a myslím, že to, čo chcela urobiť, aj urobila. A myslím, že naozaj zdarne. Je dobré, že sa aj takéto témy rozoberajú a v súčasnosti, aby to bolo prístupné a priateľné aj pre mladých, tak treba voliť aj tú veselú formu. Voľakedy hneď po vojne by to bolo asi príliš ťažké, ale teraz sa to už dá. Zároveň, keď už tu máme diváka, tak divák si môže uvedomiť to posolstvo, ktoré spočíva v tom, že nikdy viac. Človek po premiére, tak príde taký ten pocit uvoľnenia,
takého opadnutia všetkého stresu, vzrušenia celej tej pracovnej rýchlej atmosféry, najmä tých posledných pár dní. A človeka veľmi teší, ak celá práca, celých tých 6 týždňov, ktoré sme skúšali, tak prebiehali v úplne pokojnej atmosfére s úžasnou pani režisérkou, s úžasnou dramaturgičkou, s úžasným štábom. Tak človek sa veľa naučil, zoznámil sa s novými ľuďmi, naozaj spolupracovalo sa výborne a hlavne pani režisérka bola pre mňa aj veľmi poučná. Strašne veľa vecí sme sa u nej aj naučili, takže nemôžem povedať, že by sme mali nejakú nervóznu atmosféru, čo sa niekedy, aj to sa občas stáva, ale táto premiéra patrí medzi tie také, ktoré si človek zapamätá. Tak dúfame, že sa to aj divákom bude páčiť a že také spomienky, ako máme my na skúšobné a na túto premiéru konkrétne, tak to budú mať aj naši diváci. Milujem ľudí, čo ma oklobujú. Zbožňuje bunker, kde mám božský kľud. Je v ňom ticho, vonku vykrídujú. Len tu verne môžem riadiť ľud. Rád na poboju celé plány zbiadať. Moje pocity jsou krásné, i když pořád člověk ví, co ještě mohlo vyjít lépe, tak jsem moc ráda za to, že to dneska dopadlo tak, jak to dopadlo. Reakce jsou krásné od mých známých i přátel a já doufám, že se to hercům i divákům bude líbit pořád a nejenom dneska. A děkuju moc, že jsem mohla vůbec v Košicích dělat. V skúšobniach a na javisku divadla vrcholia v týchto dňoch prípravy druhej tohtoročnej premiéry operného súboru. V piatok 13. marca sa po viac ako 20 rokoch vráti na javisko jedna z najhranejších opier svetového repertoáru Manon Lescaut z pera geniálneho talianského skladateľa Giacoma Pucciniho. Príbeh o záletnej krásavici, ktorá si neskrývane užíva život plnými dúškami a necháva sa unášať vlastným osudom, ktorý ju nakoniec dostihne samú a opustenú, režíne pripravuje Peter Gábor, hudobné naštudovanie má na starosti Marian Lejava. Samozrejme, že mal som možnosť vidieť alebo sledovať rôzne inscenácie, nielen konkrétne Pucciniho Manon. A tie režijné výpovede a koncepcie sú skutočne veľmi, veľmi rôznorodé. Ja ako režisér mám vždy takú akoby obrovskú určitú pokoru voči samozrejme dielu tej samotnej hudby, voči tej partitúre. A snažím sa aj tentokrát v opere Manon Lescaut ísť hlbšie do, ako sa dá ísť lepšie do tej psychológie postav, pretože samotný príbeh je vlastne akoby veľmi uzatvorený tým, že Manon prežíva nie veľmi jednoduché životné situácie, ktoré vyplývajú z toho, že je taká, aká je, že je trošku ľahkomyselná, trošku sa do toho života vlastne vstupuje tak bez nejakého uváženia a chcela by vlastne v tom živote akoby pozbierať všetky tie hodnoty, ktoré ten život môže dať. A tam si myslím, že pre mňa bola taká to prvé vlastne upozornenie, že pôjde o veľmi zatvorený a veľmi zovretý a veľmi koncentrovaný, veľmi taký osobný príbeh postav. Nielen Manon, ale aj tých postav, ktoré sa s ňou stretnú v tejto opere. Takže to sústredenie pre mňa je hlavne s týmto akcentom. To znamená, že určite pracujeme aj s nejakou divadelnou štilizáciou, prípadne v prvom dejstve a myslím si, že najdôležitejší dôraz je práve pre ten dialog, ktorý sa vedie medzi jednotlivými postavami. Hej. To znamená, ten obsahový moment je taký určujúci pre mňa, takže vyhýbam sa možno nejakým formálnejším exkluzivitám v rámci toho predstavenia a rád by som udržal ten príbeh v tej sile, v tej emocionálnosti a v tom, aby sa
všetko to, čo vlastne na tom javisku dokážeme vytvoriť, prenieslo aj do hľadiska na divákov. Hudba Manon Lescaut je vášnivá, tak ako celý Puccini, ale čo je dôležité, je, že je to vlastne prvá opera, v ktorej pred publikum, alebo teda pred nás, vystupuje už zrelý Puccini. Opera má 4 dejstva a každé dejstvo je nejaký iný úsek alebo výsek v príbehu Manon Lescaut. Takže zdanlivo spolu nesúvisia. Tým leitmotívom je v podstate Degrieho láska k Manon a snaha mať ju za každú cenu, aj keď napokon Manon neskôr mu vyjadruje tiež svoju náklonnosť a svoju lásku. No, čo sa týka vokálneho, tak je to jedna vôbec z najťažších opier, možno respektíve určite aj ťažších titulov od samotného skladateľa, hlavne pre dve hlavné postavy, Manon Lescaut a Degrie, tenorová partia. Ďalší problém je, že v príbehu sú to mladí ľudia. Manon má, ja neviem, si to nepamätám, ale okolo 17 rokov, Degrie tiež, je to študent, 19-20, dajme tomu. A tie party sú písané tak, že v zásade sú to schopní spievať až s dlhoročnou praxou, vyzretí, ktorí majú proste odspievané všetky ostatné iné operné tituly a postavy a dá sa povedať, že už sú trénovaní na to, aby zvládli tento titul. Takže toto je trošku také úskalie, že ako spraviť vlastne mladých ľudí, ale my máme v týme mladých ľudí a spievajú fantasticky, čo sa teším. Takže toto je zvládnuté. No a orchester je známe, že Puccini, jedna vlastne z vecí, čím je Puccini Puccinim a prečo sa hrá dodnes a bude sa hrať až, dá sa povedať, že do konca civilizácie, je to, že on šťastne sklbil tú taliansku melodičnosť alebo cit pre klenutú melódiu s orchestrálnym myslením, ktoré je bližšie skôr skladateľom nemeckej provenencie, dajme tomu Wagner, Richard Strauss neskôr. A v podstate jeho opery sú symfonické. Orchester je traktovaný dosť symfonicky, veľmi často, a nie sú to len intermedza alebo nejaké medzihry v rámci opery, ale vôbec spôsob, akým pracuje s orchestrom. Čo v zásade je trošku nový rozmer, to znamená, orchester už nie je iba pasívnym sprievodcom solistov, ale častokrát je aktívnym v zmysle aj nejakých anticipácií hudobných, a teda nesie leitmotívy, čo je v podstate tiež taký wagnerovský prvok. Valentínska romantika s divadlom spozná o niekoľko dní výhercov hlavných cien. Prvých výhercov už spoznala pred dňom svätého Valentína. Stali sa nimi manželia Sobkovci z Prešova, ktorí vďaka súťaži divadla a partnerov zažili 14. februára romantický valentínsky večer. Začal romantickou večerou v hoteli Double Tree by Hilton a pokračoval návštevou predstavenia Zvonár u Matky Božej. Po februárovej valentínskej romantike s divadlom pripravuje divadlo zaujímavé podujatia pre divákov aj na mesiac marec. Počas mesiaca knihy budú aj návštevníci divadla súťažiť o zaujímavé ceny súvisiace s knihami a čítaním. V hre budú konkrétne knižné tituly, ale aj poukážky v hodnote 10 eur na nákup kníh v sieti kníhkupectiev Martinus. Záver marca chceme pripomenúť všetkým milovníkom a priaznivcom divadla, ktorí sú už darcami krvi, alebo by sa nimi chceli stať. Občianske združenie Košické divadlo v spolupráci s Košickým pracoviskom Národnej transfúznej spoločnosti pripravuje už po štvrtýkrát divadelnú kvapku krvi, ktorá sa uskutoční v historickej budove divadla 27. marca v rámci oslav Svetového dňa divadla. Občianske združenie Košické divadlo sa obracia na svojich priaznivcov s prosbou na poukázanie 2% dane z príjmu.
Združenie vzniklo v roku 2007 ako právny subjekt, ktorý svoju činnosť rozvíja na základe partnerských vzťahov so štátnym divadlom Košice. Pomôžte Košickému divadlu rozvíjať jeho aktivity, medzi ktoré patrí napríklad aj Festival divadiel Strednej Európy, či príprava, či uvedenie hry Karola Horáka Svedectvo krvi. Podporou občianskeho združenia Košické divadlo aj vy prispiejete k tomu, aby Košice ostali ozajstným európskym mestom kultúry. Marcové vydanie košickej talk show Milana Kolcuna Bez šepkára môžu diváci vidieť 26. marca o 17.00 a 19.30 na malej scéne štátneho divadla. Témou budú slovné hračky. Budú o nich hovoriť spisovateľ a vysokoškolský profesor Stanislav Rakús, popularizátor literatúry a moderátor Jozef Dado Naď, tvorca vizuálnych efektov LDG Surzín, maliarka Morena. O hudbu sa postará skupina Bobová dieta. V televíznom magazíne Divadlo ponúkame jedinečnú príležitosť vyhrať vstupenky na predstavenia štátneho divadla Košice. Stačí, ak poznáte odpoveď na otázku. Ktorá Pucciniho opera sa vráti 13. marca na javisko historickej budovy po viac ako 20 rokoch? Svoje odpovede zasielajte na adresu divadlo.tv@sdke.sk do pondelka 23. marca. Výhercom súťaže z predchádzajúceho vydania je Peter Sivák z Humenného.